Globálnym motom spoločnosti EY je Building a Better Working World. Naším príspevkom k budovaniu toho lepšieho sveta je podpora podujatia, ktoré je plné šíreniahodných myšlienok a ľudí, ktorí sa neboja vystúpiť, prísť novými myšlienkami a vziať zmenu do vlastných rúk. EY na Slovensku je podporovateľom podujatia už 4. rok. TEDx prináša nové a inovatívne myšlienky, ktorými rozširuje obzory účastníkov o nové témy. Zároveň ponúka možnosť stretnúť množstvo inšpiratívnych a kreatívnych ľudí v jeden deň na jednom mieste a tým pádom je to forma podujatia, ktoré vyhovuje aj našej globálnej stratégii. Veď v konečnom dôsledku nevieme, ktorého z tých mladých kreatívnych ľudí stretneme ako svojho budúceho zamestnanca, prípadne kreatívneho obchodného partnera, alebo dokonca účastníka súťaže EY Podnikateľ roka. Prajem všetkým inšpiratívny zážitok.